Tak aj v krátkosti, myslím, že sme odohrali celkom slušný zápas na superovom ihrisku. Prvých 10 minút sme hľadali nejak nohy ešte z autobusu, ale potom sme sa postupne do toho dostávali a každú tretinu sa nám podarilo dať gól a výkon bol veľmi dobre podporený v bráne Liborom Kašikom, veľmi obetavé zákroky od našich hráčov, kde sme aj ku koncu zápasu zblokovali strely supera a v podstate sme ten výsledok si nejakým spôsobom v tretej tretine postrážili, aj keď super vyvíjal tlak, ktorý sa nám podarilo ustať a vezeme si 3 body domov. My po tom nevydarenom zápase v Mikuláši sme chceli to dneska odčiniť, čo sa nám nakoniec nepodarilo. Chceli sme zatlačiť supera hneď od úvodu, lebo cestoval celý deň. To sa nám tiež nejak nepodarilo potom po takej štandardnej situácii. Sme si tam zle prebrali hráčov, sme dostali gól a vlastne sme sa dostali po nejakú deku a už bolo to veľmi ťažké nejak sa z toho vymotať, aj keď snažili sme sa, ale proste dneska to nebol náš deň a ja si myslím, že už dneska, keď sme aj do polnoci hrali, tak ten gól asi nedáme. Tak mrzí nás to a musíme sa z toho klepať a v útorok nás čaká ďalší zápas, takže už myslieť dopredu. Ivo, vlastne čím sa to vlastne vysvetľuje, že nový zápas po sebe vám nevyšiel? Čím sa to vysvetliť? Bola tu veľká marotka, je dosť zranených hráčov, ja viem, že to môže znieť nejaké výhovorky. Tí chlapci vracajú sa do zostavy po dlhom období alebo dlhých dňoch. Takže ja si myslím, že to je aj zapričinený tým, že ešte nemajú toľko natrenované a už sú naspäť v hre a proste to sa nedá oklamať, takže musíme sa s tým vysporiadať, musíme bojovať ďalej a bojovať ďalej. Ide vpred, tak nech sa trasie svet. Bodíček a rýchly kol, ďalší super vypadol.